pojď. Zdravíme všetky naši, chcem vás pozvat tento víkend, který dojde v piatok 36. Topol na Burovce, okres Uherské Hradište. Tam boli vždycky najlepší party, takže tešíme sa na vás. V sobotu 1.7. Milovické války 2017, kde budú našľahané auta, čiže tešíme sa na to. Tam vystupíme na letisku o 23.00 a 2.7. v nedelu Dni Rabče, kde je veľmi zaujímavý program, ale my tam vystupíme na námestí o 21.00. Takže na týchto troch miestach sa vidíme tento víkend, ktorý dojde. Tešíme sa. Je naozaj koniec, lebo nemám už s tebou desný.